Ide to, že? Pod nulou je čiarka, v polovici je, že? 1 stupeň a vyššie sú 2 stupne. Je to vidieť dobre? Tak 2 stupne, že? No. Termálne kúpele, že? No. Minus. Teplá. Teplúčka. A sa s nej parí. Alebo z mojej húby. Taká teplá už dávno nebola. Už som si zvykol, že? Až na tie ruky. Termálne kúpele. Teplá je. Pozri, aký krásavec. Darčekové balenie.
dana, ne?